Je tam čosi, že? Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás privítala na ročnej tlačovej konferencii národného kandidáta doktora Štefana Harabina, ktorému zároveň odovzdávam slovo. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Túto tlačovú konferenciu som zvolal na základe posledných udalostí, ktoré prebehli tento týždeň v súboji o post prezidenta Slovenskej republiky. Na dnešnej tlačovej konferencii by som chcel vyjadriť zásadnú obavu o férovosť nadchádzajúcich prezidentských volieb, poukázať na doslova podvodné kupčenie s hlasmi voličov a adresovať výzvu voličom. Považujem dnešné vyhlásenie za veľmi dôležité, pretože blížiace sa prezidentské voľby budú pre budúcnosť Slovenska rozhodujúce. V prezidentských voľbách sa rozhodne, či Slovensko bude hrdou, suverénnou krajinou, ktorá o sebe rozhoduje sama. Alebo bude krajinou, ktorej diktujú svoje názory, predstavy, príkazy, zákazy, elity z Bruselu. Rozhodne sa aj o tom, či Slovensko zachová tradičné hodnoty, alebo sa rozhodne ísť cestou deštruktívneho multikulturalizmu a zničenia tradičnej rodiny. Na úvod budem trochu osobný a podelím sa s poslednými skúsenosťami, ktoré mám na sociálnych sieťach. Bol som totiž nutený zo svojho fotoalbumu na Facebooku odstrániť fotografiu, kde som odfotografovaný s pánom Chromikom z Aliancie za rodinu. Určite ho všetci poznáte, to je známa persona, ktorá sa zasadzuje za ochranu rodiny. Organizoval referendum o rodine. To, čo sa začalo diať po zverejnení tejto fotografie, je v demokratickej spoločnosti absolútne nepripustné a nepriateľné. Pán Chromík musel čeliť slovným útokom a agresívnemu správaniu veľkého počtu ľudí a dokonca aj niektorých liberálnych médií, ktorí hlasajú slobodu slova. Za predmetu fotografiu ho doslova linčovali, a to spôsobom, za ktorý by sa nehanbili ani Goebbelsovci v nacistickom Nemecku. Nazval som to liberálnym linčom a terorom. Sfanatizovaní liberáli v obave, že by spojením síl mohol vyhrať jediný relevantný kresťanský a národný kandidát, presadzujúci tradičné hodnoty, neváhali a jednoducho pána Chromika reakciami zničili. Toto nie je ani prvý, ani posledný prípad. My máme skúsenosti s dievčatmi z Pantarej, ktorí si dovolili odfotografovať sa s autorom knihy. Až sem sa po niektorí dopracovali so svojou nenávisťou k národnému a kresťanskému princípu. Takto si predstavujú fungovanie spoločnosti predstavitelia liberálnej mafie,
ktorá pri presadzovaní jediného dovoleného názoru neváha používa doslova fašistické praktiky. Diktatúra dovoleného názoru z Bruselu. Teraz k hlavným témam tejto tlačovej konferencie. Prečo je teda férovosť volieb ohrozená? Z minimálne dvoch dôvodov. Prieskumy verejnej mienky manipulujú verejnosť a niektorí kandidáti vzdávaním sa pred prvým kolom s hlasmi a dôverou voličov jednoducho podvodne kupčia. Ja keď som išiel hral stolný tenis, som hral aktívne aj futbal, ja som vždy išiel zápas vyhrať. Každé vyjednávanie s protisúperom alebo vedľajším súperom bol považované za kriminálny podvod. Aj vtedy, aj teraz. Za posledný týždeň uzrelo svetlo sveta hneď niekoľko preskumov verejnej mienky. Dokonca aj sám premiér Pellegrini v stredu apeloval na ľudí, aby sa nenechali manipulovať týmito preskumami. Je preto skutočne na mieste o tom verejne hovoriť. Ľudia preskumom prestávajú veriť, lebo vidia, že zverejňovaním určitých preskumov sa verejnosť neinformuje, ale naopak manipuluje. Aké svetlo vrhajú na preskumné agentúry prieskumy, ktoré sa v rovnakom čase svojimi výsledkami od seba diametrálne odlišujú, dokonca aj 15% rozdielmi. Aj keď už teda médiá považujú preskumy za tak podstatné pre informovanie ľudí, nemali by zverejňovať všetky dostupné relevantné preskumy, napríklad aj agentúry Vox. Tu sa teda mienim bližšie pristaviť, pretože takýto prieskum tejto agentúry mienkotvorné médiá úplne odignorovali. Ja netvrdím, že tento prieskum je lepší ako tie ostatné, len sa pýtam, prečo ho utajovať. Dávam ho všetkým k dispozícii a vyzývam všetky médiá, aby ho zverejnili. Jeho nezverejnenie bude znamenať neférové voľby, ktoré môžu viesť k rovnakému pochybnému výsledku, aký tu máme dnes. Existujú totiž absolútne odôvodnené podozrenia z neférovej súťaže v minulých prezidentských voľbách, čo vyvoláva otázky o legitimite mandátu prezidenta Kisku. Je možné, že nám Kiska 5 rokov vládol na základe volebného podvodu. Toto už viac nemôžeme dopustiť. Voľby jednoducho musia byť férové a ľudia musia mať dostupné všetky informácie, aby sa mohli správne rozhodnúť a aby legitimita ďalšieho prezidenta bola nespochybniteľná. Aj napriek tomu, že niektoré zverejnené prieskumy od seba sa neskutočne líšia, majú jeden spoločný menovateľ. Chcú presvedčiť voličov, že jediný relevantný kresťanský a národný kandidát Štefan Harabin nemá šancu vyhrať. V tom spočíva ich manipulácia. Skrátka treba povedať rovno. Prieskumami chcú odstaviť Harabina, ale to sa im nepodarí. To mi verte. No a potom máme tu liberálne orientovaných protikandidátov. Pôvodne 3, ale už teraz len 2, ktorí by rovnako radi odstavili tradičné hodnoty presadzujúceho Harabina ako kandidáta. Aj oni by chceli v ľuďoch vyvolať dojem, že Harabin nemá šancu. Je to však lož a ich akt vzdávania sa jeden v prospech druhého to len potvrdzujú. Že sa Harabina neuveriteľne boja, pretože Harabin má reálnu šancu zvíťaziť, stať sa prezidentom a urobiť poriadok v štáte. Opakujem,
ja som išiel a idem voľby vyhrať. Ja nekupčím s nikým, ani kupčiť nebudem. Položme si otázku, prečo bolo potrebné, aby sa pán Mistrík vzdal. Keď zverejnené preskumy posúvali až na 4. miesto moju osobu. Veď to nedáva žiadny zmysel. Dávalo by to vtedy zmysel, ak by ich tajné, neverejné prieskumy hovorili o inom poradí. To by vysvetľovalo, prečo sa na ceste za prevzatím moci rozhodli kupčiť s hlasmi a dôverou voličov. To celé nepovažujem za férovú súťaž. Mám teda ja osobne o jedného protikandidáta menej. Zostali dvaja. Osobitne, alebo medzi Zuzanou Čaputovou a Marošom Šefčovičom treba povedať, nevidím takmer žiaden rozdiel, okrem toho, že sú mužom a ženou. Dúfam, že pani Čaputová toto moje tvrdenie nenapadne, pretože ona by určite rada zaviedla do praxe aj iné rody, keďže cez Istanbulský dohovor presadzuje gender ideológiu. Myslím si, že obaja by boli pre Slovensko pohromou. Jeden chce tvrdé jadro a tým pádom zánik štátu a suverenitu Slovenska. Druhá chce adopcie detí homosexuálmi. A obaja sú pozitívne naladení voči prijímaniu migrantov. To naozaj chceme v paláci ďalšieho Kisku v sukni? Či lokaja bruselských elít, ktorý takmer 20 rokov žil v zahraničí s platom a s príplatkami 30 000 eur mesačne a o problémoch bežných ľudí nevie zhola nič. Verím, že to teda občania Slovenska nechcú. V druhej časti by som chcel adresovať výzvu voličom. Priatelia, je veľký rozdiel v uchádzaní sa o podporu politickej strany a v uchádzaní sa o podporu ľudí. Ja sa uchádzam o podporu ľudí a nie je pre mňa podstatné, akú politickú stranu volili alebo voliť v budúcnosti budú. Budem priamy. Prihováram sa všetkým národne a kresťansky cítiacim voličom, špeciálne voličom strán SNS a Smer sociálna demokracia. Chcem sa poďakovať tým voličom týchto strán, ktorých podporu už teraz cítim na sociálnych sieťach a tiež na osobných stretnutiach s občanmi po celom Slovensku. Verte mi, veľmi si vážim každý váš hlas. Zároveň však chcem osloviť aj ďalších praznívcov a sympatizantov týchto strán SNS a Smer sociálna demokracia, ktorí ešte váhajú a nie sú rozhodnutí. Slovenská národná strana do prezidentského súboja nepostavila svojho kandidáta. Oceňujem tento štátnický krok zo strany jej predsedu pána Andreja Danka. Som presvedčený, že moje hodnoty sú aj hodnotami SNS, ktorá vznikla pred 148 rokmi s jej prvým predsedom Williamom Pavlným Tóthom. Chcem voličov a sympatizantov strany SNS ubezpečiť, že týmto hodnotám som verný celý svoj život a aj naďalej budem. Budem mať na pamäti vašu podporu a garantujem vám, že hodnoty, ktoré spoločne zdieľame, budú mojím krédom vo funkcii prezidenta Slovenskej republiky. Budem si vážiť každý váš hlas. Áno, aj mnohí voliči strany Smer a jej sympatizanti sú dnes postavení pred otázku, koho voliť. Koho si vyberú? Vyberú si eurobyrokrata Maroša Šefčoviča, nositeľa bruselských hodnot globalizácie, multikulturalizmu, postupnej straty suverenity v prospech Bruselu?
a nenapadného postupného zániku našej štátnosti či pomalého vymierania kresťanských hodnôt na Slovensku? Alebo si vyberú Štefana Harabína s jasne vyprofilovanými tradičnými hodnotami. Hrdé a sebavedomé Slovensko, rodina ako základ štátu, spravodlivosť pre všetkých, toto sú moje hodnoty, ktoré sú aj hodnotami voličov a sympatizantov strany Smer sociálna demokracia. Kresťanský a národný hlas v tomto boji o charakter štátu nesmie prepadnúť. Slovenskí vlastenci a kresťania majú to mať na pamäti a samostatní títo voliči majú na to, aby si zaslúžili prezidenta s hodnotami, ktoré všetci spoločne zdieľame. Preto sa prihováram aj k voličom LSNS, KDH, kresťanskej demokracie, život a prosperita. Prezidentské voľby nie sú politickým bojom strán. Je to voľba občanov. Preto vznikol ústavný zákon o priamej voľbe prezidenta, aby sa s prezidentom nekupčilo v parlamente cez politické strany. Nezabudnime na to. Drahí krajania, budem si vážiť každý váš hlas, ktorý nebude len hlasom pre Štefana Harabína, ale bude hlasom pre hrdé, sebavedomé, demokratické, právne a kresťanské Slovensko. Vyzývam preto všetkých k zodpovednosti. Príďte 16. marca odovzdať svoj hlas. Len zjednotení dokážeme zvíťaziť. A my to dokážeme. Slovensko si ubránime. Vážené dámy, vážení páni, túto tlačovú konferenciu som zvolal na základe posledných udalostí, ktoré prebehli tento týždeň v súboji o kreslo prezidenta Slovenskej republiky. Len a len preto. Ďakujem za pozornosť. Máte ešte nejaké otázky? Ja by som mala Hana Žud na teatri. Aj sa prosím predstavte. Tak hovorím Hana Žud na teatri. Chcem sa spýtať, tá Vox agentúra, čo je to za agentúra a na základe koho objednávky bol vypracovaný ten prieskum? A teda ste... Pani redaktorka, veď vy ste novinárka, veď si to zistíte, tak ako, veď predsa, keď ste zverejňovali hokus, fokus, pokus, no tak zverejňujete aj iné agentúry, tak veď to je vaša práca. Ale vám dáme výstupy z tejto preskumnej agentúry, alebo link. No, nech sa páči. Či ste niekedy sa rozprávali s Marianom Kotlevom, že by sa... Ja nevyjednávam s politickými stranami o kandidatúre. Ešte raz opakujem, ja privítam voličov všetkých politických stran, vrátane LSNS, aj voličov Sasky od pána Mistríka, aj voličov od pani Čaputovej. Server ako televízia Markiza, vy ste niekoľkokrát spomenuli aj nelegitímnosť volieb prípadnú. Pripúšťate, že po prvom kole napadnete ústavnosť volieb? Pán redaktor, vy si ako preštudujete právny systém existujúci a lehoty na napadnutie voliem, keď myslíte legitímnosť volieb pána Kišku. A pokiaľ ide o budúce voľby, tak dopredu sa vyjadrujú iba tí adepti, ktorí jednoducho o sebe dávajú výpoveď o tom, že sa nehodia ani na starostu najmenšej obci na Slovensku. Ešte nejaké otázky? Nie? Dobre, tak ja vám veľmi pekne ďakujem za účasť. Dovidenia.